Takže, čaute ľudia, vítajte pri mojom novom videu. Bol by som rád, som začínajúci youtuber, bol by som rád, keby ste na tomto videu zanechali odber so zvončekom a like, veľmi by mi to pomohlo. Taktiež môj kamarát je tiež youtuber, už taký trošku väčší než ja som úplne začínajúci, on má 201 odberov, tak keby ste mu tiež dali odber, tak strašne by nám to pomohlo. A my by sme mali radosť, keď hitnem do konca prázdnin alebo do konca roka 50 odberateľov, tak budem natáčať každodenný content. Budem natáčať aj CS-ko, Roblox atd. A keď získam 50 odberateľov už, tak budem streamovať také piatky, ale ešte trochu práce a dostanem sa tam. A budem robiť taký pravidelný content, keď pôjdem niekedy na dovolenku. Teraz cez prázdniny pôjdem do Chorvátska 16. až do 24. Tak ja si pretočím videa a budem ich postovať a my môžeme sa pustiť do 1v1. Takže my už sme v hre a môžeme sa pustiť na 1v1. Poď. Najlepšia mapa je Alkanová, tu sa môžete rozcvičiť atd. Trénovať, pripravovať sa na kapy, alebo máte aj hociaké iné mapy. To je jedno podľa vášho výberu. Už podľa vášho výberu si môžete proste používať content creator code. Ja používam osobne Alkan, lebo je to môj najobľúbenejší youtuber. Tak, budem poriadať súťaž. Prvý dvaja, kto napíše nick pod toto video do komentára, tak s nimi si zahrajem ja s kamarátom. Budeme to natáčať na YouTube. Budeme robiť Road to Unreal v Ranked Reloaded buildoch. Ja už tam mám dia 3 alebo Elite, nie som si istý. A pomohli by sme vám dať Unreal. Pre vás by to bola zabava, ja by som to natočil. Hitli by ste Unreal. Tak no. Neviem, čo mám ďalej povedať. Budem natáčať aj iné hry, ako je Roblox, CS-ko. Môžete mi dávať aj do komentárov nápad na video, nejaké challenge v Fortnite, to je na vás. Tak budem tak niekedy vyberať z komentára nápad na video a natočím ho. Taktiež, keď hitnem takých 1000 odberateľov, tak budem robiť súťaže o skiny, battle passy, emoty, ale to je ešte dlhá cesta. Ale je to na vás. Čím skôr to dáme, tak tým skôr budú súťaže o skiny, V-Bucksy, battle passy, emoty, pickaxy a tak ďalej podľa vášho výberu. Strašne by som bol rád, keby ste ma podporili. Budem aj streamovať, keď získam tých 50 odberateľov. Každý piatok. Možno aj keď budem mať niekedy inokedy voľno, tak môžem to dávať aj skôršie streamy, ale
maximálne v stredu. Skôr to niekedy nepôjde, ale niekedy budem streamovať aj cez iné dni. Tak to môžu byť streamy aj do konca týždňa, dokonca aj 2-krát, 3-krát. Ale tak to by ste museli, to som musel vidieť, že máte veľký záujem o moje streamy, tak napíšte pod komentár, či chcete, aby som streamoval a natáčal iné hry, Roblox, Tesco. To je na vás. Vy si vyberiete, s niektorými si aj zahrám, ale iba s tými dvoma prvými, ktorí mi napíšu svoj nick vo Fortnite do komentáru, tak s tými natočím Road to Unreal v buildoch, reloadoch. Tak no. My tu dneska iba zahráme kreatívy. Uvidím, či sa vám toto videjko páči. A keď áno, tak budem natáčať vždy, každý deň. No, nie každý deň, ale keď budem mať čas, tak natočím videjko. Toto je moje prvé videjko, tak dúfam, že sa vám bude páčiť. Tak no. OK. Týka som si klipol. Tak vidíte, že nie som úplne slabý. Už to hrajem rok a pol na klávesnici. Nie som veľmi dobrý, ale zase ani veľmi zlý. Dokážem také klasické veci, ako je Quad Edit. Niekedy sa tam zaseknem, aj keď ho dám na kódu. To už je len na vás. Dávajte mi, budem strašne rád, keď mi budete dávať nápady na videá. Ale jeden nápad na videjko už mám, čož je to, že si s prvými dvoma, čo mi napíšu do komentáru váš nick, tak si vás pridám a natočíme spoločne video. Bude to natáčať aj môj kamarát na jeho YouTube, ale podmienka je, musíte mať mikrofón, odber na mojom kanále a nemôžete byť toxickí. Takže family content. Tak no. Potom niekedy budem dávať aj o svojom životnom. Proste niekedy budem robiť aj vlogy. A už tak no. A keď budem streamovať, tak spravím takú anketu a vy si vyberiete, čo budem streamovať na tom streame, čo budeme spoločne hrať. A tak no. Inak hrám Roblox. Kto hraje Simulator 99, toto je vaša šanca. Kto by chcel získať free 2 hugeov, tak mi napíšte do komentára váš nickname na Robloxe. Ale napíšte, že nick, Roblox nick a tak proste a Fortnite takisto Fortnite nick. A tak no, rozdal by som 2 hugeov a mám aj pár exkluziviek, to neviem, koľko ich mám presne. A tam už by sme hrali podľa vášho výberu minihry na Robloxe a také no. Tak no. Ja neviem, čo ďalej dodať. Uvidím, koľko views bude mať toto videjko. Koho zaujíma. Bol by som rád, keby aspoň takých pár ľudí to zaujímalo a tak no. By to natáčal už potom viacej pre vás. Aj nejaké zabavné videá. Píšte mi challenge,
čo mám točiť, alebo nejaké hry na Robloxe, alebo niečo také. A ja to natočím. Ja nemám problém to natočiť, ale zase musím vidieť, že vás to bude baviť. A tak no. Neviem, čo ďalej k tomu dodať. Dáme si posledné 1v1 do 3. Potom môžem už ukončiť aj video, už neviem, čo vám mám povedať. Tak píšte mi do komentárov nápad na videjko, nejaké challenge, to je jedno. Budem rád, keď mi napíšete, aj keď to bude mega hard challenge, tak budem rád, keď mi to napíšete. No tak no. Aha, tak spadol som. Ja už potom neviem, čo vám mám k tomu dodať, no. Proste chcem byť youtuber. Ako mám šancu byť nejakým tým, ale tak je to malá šanca, že budem nejaký slavný youtuber, aspoň takých 1000 odberateľov mať. Je to malá šanca. A GG. A potom môžem natáčať aj s vami videjka, napríklad na Robloxe, na CS-ku, kto hrá CS-ko. Alebo proste nejaké hry. Doporučujem vám hrať na tejto mape, tu môžete stretnúť, je to Alkan 1v1. Tak poďme do 5 dohrať už. Potom ideme. Ale vážne musím vidieť, že vás toto videjko baví. Že vás moje videá bavia. Napíšte mi, ak chcete, aby som natáčal každodenný content. Napíšte, čo mám natáčať, nejaké challenge môžete dávať. OK. Prvý kill, hrajeme do 5. Aha. Vadí. Tak ty poďme aj kliky. OK. Je tu 4-2. Ešte mám šancu ho poraziť. Aha. Aha, typek sa vyhľoval. GG. OK, tak dúfam, že sa vám toto video páčilo, bol by som rád, keby ste ma podporili lajkom a odberom a my môžeme ukončiť video. Tak čau čau.